Čaute, takže na tejto fotke vám ukážem, ako retušovať pleť, keďže veľa z vás v rôznych diskusiách v poslednom čase pod fotkami hovorilo, že buď nevie retušovať pleť, po prípade, že aj pozerali nejaké tutoriály, ale moc sa v nich nevyznali a nechápali tomu, o čom sa tam hovorí. Väčšina z nich je anglická, čiže nemusia byť vždy úplne zrozumiteľné. V podstate je to už taká pokročilejšia retuš, ale stále časovo nie je veľmi náročná. V podstate je to docela jednoduché, len teda treba vedieť presný postup, ktorý si teraz ukážeme. Čiže toto je vlastne naša základná, nejako nedotknutá fotka, tak ako vylizla z foťáku. Ešte som s ňou nič nerobil zatiaľ. Technika je frequency separation. Jedná sa o to, že vlastne fotku si rozdelíme do dvoch samostatných vrstiev. Na jednej vrste budeme mať tiene, farby a na tej druhej zase štruktúru pleti, po prípade štruktúru vlasov a iných častí, ktorá je na fotke zaostrená. Robí sa to tak, že vlastne okopírujete si dvakrát tú svoju základnú fotku. Klavesová skratka je Command J, alebo Ctrl pri Windowse. Takže máme dve nové vrstvy. Na tú spodnejšiu cez filtre aplikujeme Gaussian Blur. Hodnotu dávam väčšinou maximálne do 5. Moc to nepreháňam. Ono mi to trošku rozmaže tú fotku. Zmysel to má kvôli tomu, že toto bude spodnejšia vrstva s tieňami a farbou. A tým pádom, keďže ich trošku rozmažeme, tak vznikne medzi nimi taký plynulejší prechod. Vrchnejšia vrstva je zatiaľ nedotknutá, je to proste len kópia našej základnej fotky. A na ňu image, apply image, dostaneme sa k takejto tabulke. V tejto tabulke väčšinou máte základne takéto nastavenia by mali byť, alebo teda väčšinou sú, čo zmeníte. Keďže sa vlastne hráme len s tými dvomi vrstvami teraz, tak v layer z Merge toto zmeníme na Background Copy, čo je vlastne tá naša spodnejšia vrstva, kde máme aplikovanú aplikovaný blur. Samozrejme názov sa bude líšiť podľa toho, ako máte konkrétne nazvanú tú vrstvu, ale proste na ňu to aplikujeme. Následne zbytok sa už trošku líši podľa toho, či pracujeme v 8-bitovom alebo 16-bitovom farebnom priestore. Ak pracujete v 8, tak invert zostáva takto neočkrknuté. V blending z normál zmeníte na subtract. A scale 2, offset 128. Takto to nehávate, idete OK. Ak máte 16-bitový farebný priestor, tuto očakávate invert a tuto dávate add. Scale je 2, offset je 0. Dostali sme to isté, len teda s rozdielom, či je to pre 8 alebo 16-bitový farebný priestor. OK. Následne na túto šedú vrstvu, túto v tomto poličku, kde máte normál, si to rozkliknete a zmeníte to na linear light a zase sme sa dostali k fotke tak, ako by mala vyzerať. Tieto dve vrstvy si môžeme spojiť do skupiny cez klavesovú skratku Ctrl G a premenovať si to na Frequency Separation, tak. Teraz to máme pekne v jednej skupine. Prečo sme to vlastne všetko robili a aký má význam to má takto rozdelené do dvoch vrstiev, je v tom, že vlastne ak retušujete klasicky, alebo skúšate retušovať iba na normálnej vrstve, tak či už použijete záplatu alebo niečo iné, nie vždy chcete z nejakého miesta alebo na nejakom mieste zmeniť aj štruktúru. Tá štruktúra tam môže byť napríklad v pohode a vy na tom mieste chcete zmeniť čisto len nejakú farbu alebo tieň. To sa vám pri normálnej záplate na klasickej vrstve nepodarí, lebo ako náhle zoberete to miesto a presúvate ho inám, tak vlastne presúvate aj tú štruktúru z toho miesta a nahrádzate to tým iným miestom aj farbu. Ako náhle to máme takto rozdelené, tak vlastne viete samostatne zmeniť iba farbu v tom danom mieste, ale samotnej štruktúry sa nedotknete. Čo je v podstate dosť veľká výhoda. No, čiže spodnejšia vrstva
Tam sa riešia vlastne tie tiene a farby a na tej vrchnejšej tá štruktúra. Ukážeme si to v praxi napríklad na tejto vyrážke. Máme teda tú tieňovú, respektíve farebnú vrstvu aplikovanú. Takto si to obkružíme. A teraz farby a tiene na tomto mieste nahradíme farbou z tohto miesta. Vidíte, že sa nám to farebne zjednotilo, ale tá štruktúra tu zostala úplne nedotknutá. Tá sa rieši zase touto vrchnou vrstvou a vieme ju vlastne nahradiť. Takto viete vlastne prebehnúť celú pleť, nejakú jazvičku odstrániť. A iné vyrážky. Je len na vás, čo všetko chcete takto odstrániť a čo chcete zachovať. Krásny príklad toho, ako využiť iba zmenu tieňov a farieb a štruktúry sa nedotknúť je toto miesto, kde máme vlastne veľkú žilu. A vieme si to takto celé označiť a farebne nahradiť vlastne z iného miesta. Tak, keď si to teraz vypneme, zapneme, vidíme, že nám tá žila zmizla, ale pri tom samotnej štruktúry v tom mieste sme sa nedotkli. Tá tam zostáva. Potom už len viete takéto nejaké výrazné maličké nedokonalosti odstrániť, ale zbytku tej štruktúry sa vlastne nemusíte chytať, tá bola v poriadku. Prečo ho meniť, že? Keď netreba. Takto by sa dalo vlastne pokračovať po celej tvári, krku, ruke a tak ďalej. Nebudem to teraz robiť, ja už som to trošku v predstihu túto spravil. Čo vám ale ešte ukážem, v podstate spolu s Frequency Separation používam ďalšiu techniku, ktorá sa nazýva Dodge and Burn. Funguje to vlastne tak, že vy zosvetlíte, respektíve stmavíte nejakú časť. Toto môžeme zatvoriť. Funguje to tak, že tuto naľavo v nástrojoch to máte pri tejto lupe. To je vlastne Dodge. Zosvetlenie, pod tým je burn, čo je stmavenie. Klávesová skratka je shift O. Keď budete viackrát klikať, tak sa postupne preťukáte. Cez jedno, cez druhé, cez tretie. Používate vlastne tú ručku, čiže stmavenie a túto lupu zblednutie. A funguje to tak, väčšinou používam pri tomto väčšiu veľkosť štetca a tvrdosť úplne jemnú. Z toho dôvodu, že vlastne keby ste zosvetľovali výslovene len tú svetlú časť, ktorá už je svetlá, len by ste ho zvýraznili, vznikol by vlastne ešte výraznejší ostrý prechod a nepôsobilo by to prirodzene. V podstate pri takto nasvietenom, mekko nasvietenom portréte, mekým svetlom, chceme zachovať mekosť toho svetla. Tým pádom radšej použijem väčší štetec, ktorý mi zasiahne aj do tej tmavej časti a mierne ju zosvetlí, ale ten prechod je tým pádom oveľa plynulejší. Čo sa týka sily, tuto vľavo hore, exposure, nastavenie mávam naozaj zhruba do tých 5%, sem tam to dám do tých 10, moc to ale nepreháňam, lebo potom je to naozaj zbytočne výrazné na jeden ťah a ono pri retušovaní platí, že menej je niekedy viac a radšej postupné malé krôčky ako jeden výrazný. A takto teda viete zosvetliť časti fotky, ktoré chcete. Potom sa viete rovnakým spôsobom zase shift O preťuknúť na burn, čo je stmavenie. Zas pre istotu trošku väčší štetec, tvrdosť stále nulová, inú v podstate ani nepoužívam pri tomto. A zase viete stmaviť niektoré časti. Tým pádom tá fotka je trošku dramatickejšia.
Vidíte, trošku sa nám zosvetlila osvetlená časť ruky a stmavila tá tmavá. To už ako veľmi stmavíte a čo všetko stmavíte a čo zosvetlíte na vás a na tom, čo vlastne chcete dosiahnuť s tou fotkou. Takisto sa tým veľmi dobre zosvetľujú oči. To je asi jediná vec, kde trošku zdvíham hodnotu tej sily na nejakých 15%. Trošku sme presvetlili oči. Robím to len tak v rýchlosti, aby ste videli, čo sa s tým vlastne deje. Dodge & Burn sa ale dá použiť okrem tohto, že vlastne zosvetlíte celú časť, ktorá už je svetlá, aj na odstránenie rôznych pigmentových škvrn, ktoré sú vlastne len o trošku tmavšie alebo bledšie ako zbytok pokožky. Čiže zase si stiahneme silu na nejaké 4 až 5%. A napríklad túto, vidíte túto tmavšiu časť oproti tej zbytku, oproti zbytku pokožky. A týmto si to vieme krásne postupne. Tu je farebne zjednotiť. Vidíte, túto sa nám vlastne odstránila škvrnka. Takto viete vlastne postupne potom prebehnúť celú pokožku. Či už zosvetliť alebo stmaviť teda tie základné časti. Či už teda tie väčšie plochy alebo tá, ktorá im nejaké pigmentové škvrny. A ja vám teda ukážem, ako vyzerá zhruba môj výsledok. Netrvalo to ani 15 minút predtým. Takto nejako som zretušoval celú pleť. Vidíte, že štruktúra zostáva pekne zachovaná. Len ju zjemníme miestami. Nie veľmi, respektíve tie najväčšie nerovnosti sme odstránili. Ale teda nepôsobí to ani voskovo, ani umelo. A plus sme teda ešte zosvetlili, stmavili nejaké časti a tá fotka trošku nabrala dramatickosti. Možno len tak prezajme vás ešte. Vlastne technikou Dodge & Burn sa dá aj samostatne retušovať. Je to v podstate náročnejšie časovo. Skúšal som to niekoľkokrát na portrétoch ateliérových. Samotná retuš pleti pri portréte mi zabrala tak 3 hodiny. Plus zbytkové úpravy na fotke a jedna fotka nakoniec trvala tak 5 hodín, čiže není to nič na bežné použitie. Je to naozaj zdlhavé. Je to vlastne čisto pre zaujímavosť. A ide vlastne o to, že používa sa to pri komerčných veciach, naozaj pre veľké firmy a podobne, hlavne pri portrétoch, kde ide o to ukázať vlastne pre nejakú reklamu alebo podobnú vec, ženu v dokonalej kráse. Keďže táto technika vlastne vôbec, ale vôbec nejako nenarúša pôvodnú štruktúru pleti. Takže všetko zostáva úplne zachované. Ide o to, že vy vlastne každý ten pórik na pleti, jazva a podobne pozostáva zo svetlej časti a tmavej časti. Je to vlastne spôsobené tým, ako dopadá svetlo, tak vytvára vlastne v tých malých pórikoch maličké tiene a zas hrana, na ktorú dopadá svetlo, tá je zase viac osvetlená tým svetlom a to vytvára kontrast a to spôsobuje to, že sme schopní vidieť vlastne nejakú štruktúru pleti. Keby sa tiene netvorili, tak vlastne nevidíme nič, je to úplne ploché. A technika Dodge & Burn, keď sa používa ako retušovacia technika, spôsobuje to, že vlastne idete až na pixelovú úroveň a tieto tmavšie časti zosvetľujete. Vy vlastne zjemníte tú štruktúru, tie v tom malom meritku ostré tiene výrazné
zjemníte, čiže nebudú také výrazné, nebudú tak byť do očí. A tá pokožka pôsobí vlastne hladšie, ale pritom nie voskovo, lebo tá štruktúra tam stále zostáva, ale nezjemnená. Takto postupne sa s tým vlastne prebieha po celej tvári. Vravím, ako je to naozaj, naozaj zdlhavé, keďže sa bavíte s pár pixelami a postupne prechádzate inde a tam zase pár pixelov zosvetlíte, respektíve stmavíte, samozrejme, keď je nejaká veľmi výrazne svetlá časť, tak tu zase viete stmaviť. No, potom máme veľký štetec, ešte stále. No, ešte menší som chcel dať. Tak. Už by malo byť vidno nejaký rozdiel. No, pardon, ešte raz. Zabudol som vytvoriť novú vrstvu, čiže v rýchlosti. Tu máme výrazný tieň, tuto maličký tieňik, tuto, takisto tuto. Tak. A teraz trošku toto stmaviť, toto stmaviť, toto stmaviť, toto stmaviť. A vidíte, že vlastne odstránili sme z tej pleti tieto maličké nerovnosti, vlastne zmizli. A takýmto spôsobom sa dá naozaj obehnúť celá pleť. Je to naozaj hrozne zdlhavé a vravím, kým vám za to niekto neplatí veľké peniaze, tak to nemá zmysel v podstate robiť a Dodge & Burn má zmysel používať len na to zosvetlenie, zvýraznenie celých častí, po prípade odstránenie tých nejakých pigmentových škvrn, ale nie na samotné retušovanie, lebo je to naozaj hodne zdlhavé. Teda pokiaľ teda vyslovene nechcete ten žiaducí efekt, lebo ako zretušovanie technikou Dodge & Burn je ešte na pohľad o stupeň inde oproti Frequency Separation, no naozaj ten rozdiel je vidno v tých dvoch technikách. Mám na stránke pár fotiek robených aj cez čisto Dodge & Burn, kde som sa vlastne Frequency Separation vôbec nedotkol. A tie fotky sú naozaj, aspoň podľa mňa, ešte o level vyššie. Ale proste je to strašne náročné, čiže to len tak pre zaujímavosť, ak by to niekoho zaujímalo a chcel by si to vyskúšať, kľudne skúste. Ale pripravte sa na to, že to bude trvať strašne dlho. Tak, dúfam, že tento tutoriál sa vám páčil, že vám ukázal niečo nové, po prípade ukázal, ako v jednoduchosti dosiahnuť kvalitnú retuš pleti a že už tam nebudete mať taký mišung. Ak sa vám to páčilo a chceli by ste ešte nejaký iný tutoriál, kľudne napíšte, že čo by vás tak zaujímalo. Ak sa nájde viac ľudí, ktorí by chceli nejakú rovnakú vec, tak kľudne môžem zase niečo takéto spískať. Z mojej strany je to asi všetko, takže ďakujem za pozornosť a s vami sa teda lúčim, takže čaute.